Podali sme podpriemerný výkon tak na úrovni druhej triedy od prvého do posledného muža. Hostia boli vo všetkých smeroch lepší. Na góly sme im prihrali. A to je proste ostudový výkon a budeme si musieť asi trošku pohovoriť s hráčmi a pokiaľ to má takto pokračovať, tak táto robota prakticky nemá zmysel, lebo hráči si robia na ihrisku, čo chcú. Skúsení hráči robia chyby ako malé deti a ťažko sa potom dá hrať fotbal, keď sme od 9. minúty zase o jeden gól dole a za päti spravíme dve chyby. Kopali sme štandardku, dostali sme gól. Rozohrávali sme akciu, dostali sme gól. Ja myslím, že super vyhral zaslúžene. Boli lepší.